Takže čaute, meno je Fuivara a som tu. Matriximo. A my sme sa rozhodli natočiť Spoločný vlog vlastne ako keby, lebo toto bude náš úvodný vlog na kanál youtuberové šialenstvo. no, požecky youtuberové šialenstvo. No takže, tak nás to napadlo, keď sme dneska spolu boli vonku. Pokúsime sa natočiť nejaké hry. Ja už som vydal video. Možno to je popisku videa, aj Matriximov kanál, aj môj. Do môjho kanála sa pokúšal dať náš kanál, toto je šialenstvo, lenže ešte toho tam nemáme žiadne video, tak sme sa ho... trošku to povolili. Tak sme sa ho rozhodli natočiť proste, aby nám vyhľadal ten kanál, ktorý chceme dať na popisku videa. Aby sme tam mali nejaké odbery, nejaké like, Áno, každý like poteší. aj dislike. No, takže... Toto dneska nebudeme. ešte niečo máme. Takže budeme natáčať hry, Vlogy, skeče. vlogy, skeče, challenge, triky. Budeme otekovať aj nejakých youtuberov. Ako je Lorenzo, Streetburger a Snipex a možno ešte a tak ďalej. Áno. Tak keby to budeme dlhšie. Takže do popisku dáme na dvoch chat, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Po prípade dajte odber a takže čaute.